od 120 € si viete splniť svoj vlastný sen, svojho vlastného auta, tak ako Branko, vidíte, tu máte krásneho žiguláka. Ahojte všetci, vítajte opäť u mňa v garáži, ja som rád, že nás znova sledujete. Ako ste si všimli, už hovorím nás, lebo Branko je môj parťák. No a keďže Branko je už môj parťák, nám chce niečo ukázať, čo Branko spravil. No a je to Tamiya TT01, tu je a poďte sa pozrieť na to, čo urobil. Tu ju máme a ideme na to. Takže, čo sa dozvieme z krabice? Dnes to máme Tamiyu TT01, to znamená, že tam je výrobca a TT01 je typ alebo druh podvozku. Je to štvorkolka, je to taký plastový podvozok, ale ľudia ho majú veľmi radi, lebo je lacný. V podstate tento model stal teraz v akcii nejakých 120 €. No a Tamiya je ináč japonská značka, ktorá je naozaj veľmi populárna. Robí osobné autá, robí nákladné autá, robí ťahače, robí návesy, a ľudia ju naozaj veľmi radi stavajú, lebo je to lacný stroj a krásny. A viete si s nej urobiť neskutočné veci. No a dnes to máme kalibra V6 a ja ju poznám. Viete prečo ju poznám? Lebo som na nej prešiel 20 km a ostal som stáť medzi dvoma poliami. Viete prečo? Lebo bola plná elektroniky a vtedy, v tých rokoch 90 až 2000, tá elektronika ešte bola iba v plienkach. No ale o tom som nechcel. Ideme sa pozrieť, čo máme na krabici, okrem pekných obrázkov a tomu, že je to TT01 podvozok, sa dozvieme, ako vyzerá v zloženom stave, lebo Tamiya robí svoje podvozky rozložené, takže každý si ich sám poskladáte. Branko, ty si koľko skladal túto Tamiyu? Hodinu a pol možno. Hodinku a pol. Je to zábava, je to príjemné, proste naučite sa, ako funguje vôbec auto. No a čo tu máme ďalej? Máme tu nejaký upgrade, čiže treba si kúpiť motor, lebo motor je v balení, motor je v balení. Treba si dokúpiť plus minus 14 € stoja ložiska, plus tu je hliníkový, myslím si, že to je hliníkový riadel. Treba dokúpiť samozrejme ovládačku, prijímač, servo, batériu. Tu nabíjačku už neriešte, tu asi máte, ale to je jedno. No a poďme sa pozrieť, čo je v krabici. A v krabici je... Tada! Nič. Viete, prečo tam je nič? Lebo Branko už to auto poskladal. Takže poďme sa na to pozrieť a niečo vám o tom povie. No poďme sa pozrieť na to, ako Branko zostavil podvozok Tamiya TT01.
ale ako vždy zapneme si svetielko, aby ste lepšie videli. Takže ja som sa sekol a musím sa opraviť, čiže dostanete v balení obyčajný jednosmerný motor a dostanete aj regulátor. Tento regulátor si viete vymeniť, alebo teda zmeniť z Nimhy na Lipolku, čo je perfektná vec. A jediné, čo mne sa nikdy nepáčilo na Tamiyách, že majú obyčajné šroby, krížové šroby, to si môžeme tuto pozrieť, hej, že majú klasické krížaky. Ale inak, kardan stredový je plastový, preto je aj upgrade možný, ten hliníkový, ten je pevnejší. Tu sú namiesto ložísk, mosadzné boli, Branko? Plastové. Plastové? Plastové valčeky. Plastové valčeky, takže treba si to kúpiť. Ja som ju kedysi stával, hovorím, 14 € to stálo a je to lepšie tie ložiska normálne, štandardné kúpiť. Inak je ten podvozok fakt je plastový, ale je hodne taký tuhý a myslím si, že je s tým celkom veľká zábava. Majú rôzne typy od crawlerov cez driftovacie. Čo si myslíte? To majú, treba si to pozrieť aj na stránkach RC Svetu alebo Tamiya.com alebo JP, lebo je to japonská značka. No a ešte Branko mi tu ukazuje jednou rukou, že má to aj tlmiče. Aha. Predok ide slabšie. No ale je tuhý dosť ináč. A zadok je mekučký. Má si to vymeniť, lebo vlastne je to štvorkolka. Dobre. Tu sú disky originál ku kalibre. Toto sú originál disky? Áno, takéto disky mala originál, ale Branko chcel spraviť retro kolesa, plechače. Trošku majú nižší profil, ale to nevadí. No a ideme si dať kapotu? Tak teraz sa pozrite na to, čo Branko zrobil. Lada 2106, zhrnutie. Pôvod a história. Lada 2106, známa aj ako VAZ-2106 alebo Lada 1600, bola sovietsky, ruský automobil, ktorý sa vyrábal v závode VAZ v Tolieti od roku 1976 do roku 2006. Vychádzala z modelu VAZ-2103, ktorý bol odvodený od Fiatu 124. Bola to modernizovaná verzia s vylepšeným dizajnom a interiérom. Technické špecifikácie. Motory, najčastejšie bola vybavená 1,6-litrovým benzínovým motorom. Prevodovka, väčšinou 4-stupňová manuálna, neskôr aj 5-stupňová. Pohon, zadný pohon. Konštrukcia, robustná konštrukcia s rámom a karosériou. Popularita a význam. Bola veľmi populárna v Sovietskom zväze a vo východnom bloku pre svoju spoľahlivosť a dostupnosť. Stala sa ikonou sovietskeho automobilového priemyslu. Dodnes je obľúbená medzi zberateľmi a nadšencami klasických automobilov. Dostupnosť. Náhradné diely sú stále relatívne dostupné. Jazdené modely sa dajú nájsť v online autobazároch. Zaujímavosti. Bola známa svojou odolnosťou a schopnosťou zvládnuť náročné podmienky. Branko vám chce niečo povedať, ja natáčam a Branko bude rozprávať, takže poďme na to. Ja vám skúsim len taký príbeh povedať k nej citový, hej, akože toto bol náš člen rodiny, 1:1 by som povedal. A zažili sme s ňou veľa dobrodružstiev, je to VAZ, alebo teda Lada 2106. Chce sa poškrábať, tak ho škrábam. Vy ako vidíte špezetku, máme takú, ako sme kúpili, vtedy s tým autom nehali sme ju tam, jazdili sme síce v Bratislave, mali sme pod oknom veľa reprákov, ako všetci z vás určite. Počkaj, ja som nemal pod oknom repráky, ja som ich mal na spodku, ja som mal 1206 som mal ja, bielu. No, toto bol výkonnejší stroj, Miško. Dobre, ja som mal 1.2. 4 svetla, bol rýchlejší. A ja som mal tu, že BAD. Ja som mal BAD. No poďme, 96, 42. No ale ideme ďalej. No,
No a vlastne snažil som sa potom nájsť na internete komponenty, ktoré som si dorábal sám, aj tá antena je vzadu, lebo sme mali vysúvaciu antenu, človek otočil ten gombík ceckatý a vysunula sa anténa, išla hore. Čo sa sme... Bránkovi zatlačil ceckatý gombík. No tak ceckaté rádio, to sa hovorilo ceckaté rádio, nie tomu, ale malo dva. My sme mali už Senkor, hej, a pri otočení sa pustilo 12 V na anténu a ste boli najväčší frajeri, rozumiete, skreslovalo to tam vzadu. Jasné, a počúval si Petra Naďa, ty vole. To nie je tam skôr techno a nejaké veci. Takže ostalo to ako spomienka, rodina to auto nevidela, ja im ho ukážem, ostane nám na poličke, bude mať peknú spomienku na ňo. Nejaké hodiny sa na tom odrobili a na city ostanú tu v modeli 1:10. Ja si myslím, že to auto vyzerá perfektne a je to na každom z vás, čo si chcete spraviť a myslím si, že Braňo má k tomu fakt vzťah. Ja by som si urobil bieleho, ale neviem už zohnať takú starú kasňu, no ale pozrite sa na ňo, aký je šťastný. No. Vidíte, jak sa usmieva normálne, hej na to normálne. A to snad to nebude prvé a posledné auto, lebo deti behali doma a nemohol som ju dokončiť, furt som ju dorábal po nociach, keď všetci spali, ale nakoniec sa to podarilo a myslím si, že môžeme s ňou aj zajazdiť. Myslím si, že ideme si v garáži zajazdiť. No, tak trošku. Tak poďme na to, ideme vám ukázať, ako taký žigulák jazdí po malej garáži. Poďme na to. Kde máš brýle? Daj si brýle, lebo ťa spoznajú. Čaute, banda. No a čo na záver? Pomer cena, kvalita, výkon super. Od 120 € si viete splniť svoj vlastný sen, svojho vlastného auta, tak ako Branko. Vidíte, tu máte krásneho žiguláka. Môj sen je mať Škodu Garde, ktorú som mal ja a miloval som ju. Ale keď budete hľadať, tak určite na internete nájdete nejakú kapotu. No a myslím si, že Braňo urobil radosť sebe, urobí svojim rodičom. Urobila aj mne, lebo ja som mal trošku staršiu, ja som mal 73 a Tamiya vám splní váš sen toho, čo by ste chceli. Ja rozmýšľam nad Citroenom taký, jak má Fantomas, no ale to už nechajme tak, dneska to bolo o Brankovi a o tom, že aj Branko je šikovný nielen za kamerou, ale aj pri RCčkách. No a práve preto to je svet RC alebo RC svet krásne zaujímavý a môžete si splniť, ešte raz to poviem, svoj vlastný sen. Takže uvidíme sa pri ďalšom videu. Dnes je, alebo teraz je už 1:45, za nejakých 20 hodín ideme jazdiť do garáži, takže my sa ideme vyspať a vy nás pozerajte pri ďalšom videu. Ahoj!